Ahojte, ahojte. Dneska sa pozrieme na tému, ako sa pohneme ďalej v práci. Je to hlavne pre tých, ktorí momentálne si riešite zmenu práce alebo hľadáte vyslovene novú prácu, že ste už dlhšie doma a potrebovali by ste vedieť, ako sa vám to bude ďalej vyvíjať. Je to kolektívny výklad, takže samozrejme nemusí rezonovať s každým. Treba na to myslieť, ak sa vás tento výklad týka, tak to samozrejme pocítite a budete to vedieť. Je to super, môžete dať like a ak náhodou nie, tak sa tým vôbec netrápte, počkajte si na nejaký ďalší výklad a na tento v podstate zabudnite. Takže poďme sa pozrieť, ako sa nám to bude meniť v práci. Toto si musím zdvihnúť. Čo nám to tu vypadlo za kartičku? Tak vypadla nám kartička povolání, práce, činnosť. Takže išli sme sa pýtať na zmenu v pracovnej oblasti, alebo teda či sa nám podarí v najbližšej dobe nejako získať prácu, po ktorej túžime. A keďže nám vypadla táto kartička, tak si myslím, že je to jasné znamenie pre tých, ktorí tú prácu hľadajú, hlavne keď ju hľadajú dlhšie, že už sú napríklad dlhšie doma nezamestnaní, že tá práca čoskoro príde. Naozaj to vyzerá na spadnutie. Treba naozaj teraz využiť všetky situácie, keď sú tie energie takto naklonené, a naozaj poposielať si životopisy aj tam, kde možno nemáte až takú odvahu, lebo si myslíte, že možno, že nie som až taký vhodný na túto pracovnú pozíciu alebo nemám dostatok skúseností. Nie, teraz táto energia je vám veľmi priaznivo naklonená, čiže netreba sa bať, za poslanie životopisu nič nedáte, buď sa vám ozvú, alebo sa vám neozvú, ale táto kartička hovorí, že ten, kto je už dlhšie doma, alebo teda bez práce, alebo v práci, ktorú proste nechce robiť, tak veľmi, veľmi skoro sa mu podarí nejaká zmena. Podarí sa mu nájsť možno presne to, čo hľadá. Poďme sa pozrieť ďalej, čo nám tu kartičky k tomu povedia, aj keď teda v podstate tú odpoveď už asi máme. V tomto prípade by sme to mohli brať tak, že hlavne ženy, ktoré momentálne si tú svoju prácu hľadajú alebo túžia po zmene, by mali sa zamerať na to, aby naozaj si toho čo najviac rozposlali, lebo aj tuto vidíme, že pracujúce sú všetky tieto ženy. Čiže hlavne sa to týka asi v tomto výklade žien, že všetky tie, ktoré momentálne si tú prácu hľadáte, tak je tu veľmi priaznivé obdobie na to, že sa vám to môže podariť a môžete získať prácu presne takú, po akej túžite. Čiže netreba sa bať, pošlite si životopisy aj tam, kde by ste možno, že ešte pred týždňom neposlali. Ďalšia kartička je zmena, veľká cesta. Super. Ďalšia karta, ktorá nám hovorí o tom, že tá zmena práce príde a príde veľmi skoro. Čiže aj tí, ktorí, dajme tomu teraz prácu máte, ale nie ste tam spokojní, chcete novú prácu, hľadáte si postupne, tak aj pre vás je tu veľká nádej, že práve v tomto období sa vám tá práca nejaká podarí. Tá veľká cesta v tomto prípade môže znamenať, že by mohlo ísť aj o prácu, ktorá by bola možno, že v rámci vašej, ale by tam išlo o nejaké väčšie povýšenie. Mohlo by to byť ponímané v tom zmysle, že ste prešli veľkú cestu vlastne v tej súčasnej práci a malo by byť teraz práve toto ocenené a mali by ste dostať nejakú pracovnú ponuku, alebo aj keby ste ju sami nedostali, je najvhodnejšia doba, aby ste teraz o to povýšenie požiadali. Ak máte v práci, v ktorej momentálne ste a ste tam, dajme tomu, aj spokojní, ale chceli by ste sa posunúť ďalej, nejakú ambíciu, presne o nejakú vyššiu pozíciu, tak teraz je tá vhodná doba ísť za tým šéfom, požiadať o to zvýšenie pozície alebo aj platu. Proste teraz je tá správna doba, teraz budú tie vaše snahy, tá cesta, ktorú ste v tejto práci prešli, ocenená. A takisto, keď si hľadáte prácu novú, tak presne ako predchádzajúcich, nebať sa
poslať si ten životopis, možno, že sa aj ozvať. Niekedy nevadí vyvinúť aj väčšiu iniciatívu, ako len poslať životopis. Je tu tá veľká cesta, čiže je možné, že musíte vyvinúť väčšie úsilie na to, aby ste tú prácu získali. Čiže nielen poslať životopis, napísať si dobrý motivačný list. Možno, že sa im aj ozvať, dostali ste životopis, dobrý deň a tak ďalej. Netreba sa toho bať, netreba sa bať toho, že budete vyzerať ako taký nedočkavec, ale keď vám na tom záleží, tak teraz je tá vhodná doba o tú prácu zabojovať. Poďme sa ďalej pozrieť. Neprízeň, nespokojnosť, deprese. Toto môže byť karta, že momentálne ste v takomto rozpoložení, pretože tam, kde ste, nie ste úplne spokojní a preto aj hľadáte iné tie cesty, čo sa týka práce. Takže táto cesta spolu s touto kartičkou môže znamenať aj, že práve tá veľká zmena a cesta nastane v tomto vašom nastavení, pretože ak sa vám túto podarí získať tú prácu, po ktorej túžite, alebo podobne, tak, alebo to povýšenie, tak práve tou veľkou zmenou bude, že ako keby túto nepriazeň ako by som povedala, vlastne si to zmeníte. Čiže by to malo mať dobrý nejaký priebeh alebo postup. Prostredník posel. Táto karta môže nahovárať k tomu, aby ste možno využili aj nejaké ponuky, dajme tomu personálnych spoločností, teda využiť niekoho, kto by vám v tom hľadaní práce vedel pomôcť, pretože niekedy predsa len tie firmy, ktoré teda sa tým zaoberajú, vedia lepšie poradiť. Možno, že neposielať si iba tak, teda určite si posielať životopisy aj teda na zverejnené ponuky, ale možno, že by bolo fajn poslať aj životopis do nejakej agentúry a požiadať ich teda o pomoc pri sprostredkovaní práce. Možno, že majú niečo v zálohe také, čo ste prehliadli v zverejnených ponukách a mohlo by sa vám to vyplatiť. Takže myslím, že sme si odpovedali, že nám tu nastáva veľká zmena a tá práca by sa vám mala vyvíjať dobre, ale treba tam samozrejme vyvinúť nejakú aktivitu a možno využiť aj nejakú pomoc. Tak, dúfam, že sa všetkým, čo hľadajú prácu, to podarí, nájdu si presne to, čo hľadajú a budú tam hlavne spokojní. Majte sa krásne, počujeme sa zase na budúce. Ahojte!